Takže pokračujeme v našom rokovaní bodom číslo 3. Návrh na požitie prostriedkov z predaja akcií spoločnosti Prima banka. Nech sa páči, pán doktor Malý. Predkladám návrh na použitie prostriedkov z predaja akcií spoločnosti Prima banka Slovensko AS. Prima banka Slovensko mestu ponúkla odkúpenie 43 akcií po 600 eur za jednu akciu. Celková kúpna cena za akcie bola teda 25 800 eur. Mestské zastupiteľstvo dňa 26.2.2015 schválilo odpredaj týchto akcií. K odplatnému prevodu akcií došlo, kúpna cena bola uradená na bankový účet mesta dňa 16.3.2015. Na základe pripomienok a sťažnosti občanov navrhujeme použiť prostriedky z predaja akcií na realizáciu slnečných kolektorov na ohrev vody v bazéne na kúpalisku a v súvislosti s tým navrhujeme schváliť aj úpravu rozpočtu mesta na rok 2015 takto. Do príjmovej časti v položke 451 príjem z realizácie ostatného finančného majetku úprava 25 800 eur a kapitola 0620 rozvoj obcí kapitálové výdavky 25 800 eur. Ďakujem, otváram rozpravu k tomuto bodu. V rozprave sa prihlásil pán poslanec Bľacha. Ja navrhujem použitie týchto finančných prostriedkov z predaja akcií spoločnosti Prima banka Slovensko AS za kúpnu cenu 25 800 eur na opravy chodníkov a výtlkov ciest v súlade so stanoviskom finančnej komisie k návrhu rozpočtu na rok 2015, v ktorom sa okrem iného uvádza, citujem, v prípade odpredaja majetku mesta, respektíve získania príjmov, s ktorým zatiaľ nie je uvažované v rozpočte, urýchlenie riešiť havarijné stavy v chodníku v meste a domov smutku. Finančné krytie na realizáciu silničných kolektorov na ohrev vody v bazéne na letnom kúpalisku navrhujem zapracovať do rozpočtu na rok 2016, následne v zimných mesiacoch zrealizovať verejné obstarovanie, respektíve prieskum trhu a v jarných mesiacoch vykonať následnú realizáciu tak, aby pred zahájením letnej sezóny už boli pripravené na používanie. Sa mi zdá, že letná sezóna je už tu a aby sme aj dodržali stanovisko komisie a je to potrebné aj na účel na opravy. Ďakujem. Ďakujem. Finančná komisia súhlasila s týmto použitím prostriedkov, takže finančná komisia aktuálne prejednávala túto tému. Samozrejme, platí aj toto, čo si povedal ty, pán poslanec, ale aktuálna záležitosť, čo sa týka použitia týchto prostriedkov, je prejednaná aj finančnou komisiou, aj mestskou radou a doporučujú schváliť použitie týchto prostriedkov. Navyše, na doplnenie možno niektorých nejasností, poprosím pani vedúcu oddelenia výstavby, aby upresnila záležitosť, čo sa týka technickej stránky tejto akcie. Nech sa páči. Ďakujem pekne, vážený pán primátor, vážení páni poslanci. Čo sa týka osadenia... Nepočuť bližšie mikrofón, alebo... Áno, počujete? Áno. Ďakujem. Tak, čo sa týka osadenia kolektorov, tak vlastne v 2008 roku sme zrealizovali výstavbu letného kúpaliska s tým, že súčasťou výstavby bola aj predpríprava na osadenie slnečných kolektorov, a vlastne sa aj počítalo s tým, že v budúcnosti sa tie slnečné kolektory osadia. Vtedy ešte nebolo dostatok finančných prostriedkov, ale viac menej sa to rátalo. Je tam potrebné ešte osadiť čerpadlo a 36 kolektorov o rozmeroch 1,2 x 4 metre, aby vlastne sme zabezpečili ten ohrev bazénovej vody, čo v súčasnosti je s týmto problém. My sme na základe toho spravili prieskum trhu, pretože tie ceny sa tých kolektorov menia, a vysúťažili sme momentálne za sumu 23 940 eur. A pokiaľ by sa odsúhlasilo, a zajtra pán primátor by mohol podpísať zmluvu na základe uznesenia mestského zastupiteľstva, tak máme s firmou dohodnuté, že do 2 týždňov by to vedeli zrealizovať a spustiť. A ešte čo sa týka týchto prostriedkov, čo spomínal pán poslanec Bľacha,
tieto prostriedky z Prima banky, bo neviem, predkladateľ to neuviedol, môžeme použiť iba na kapitálové výdavky. Čo sa týka oprav miestnych komunikácií, to sú bežné výdavky. Čiže bol by problém tieto prostriedky použiť na opravu komunikácií. Ďakujem pekne. Ďakujem. Myslím, že bolo to pomerne podrobne vysvetlené. Na opravu komunikácií budeme hľadať iné zdroje. Ja keď môžem ešte... Nemôžeš, lebo chcel som by ti som nedal, sa ešte spýtať, nedal či... som ti slovo, pán poslanec. Prihlás sa ešte raz. To, ale medzi tým... ale čas mi beží. Ty si skončil, reagovali na tvoje vystúpenie. Tak sa máš prihlásiť ešte raz. A, tak dobre, nech sa páči. Ja som sa len chcel spýtať tejto súvislosti, či sa ratalo s iným zdrojom ohrevu vody, keď sú rozvody urobené, alebo či sa už vtedy ratalo, teda v roku 2008, len s ohrevom vody s kolektormi. Či tam bol projektovaný a možno aj realizovaný aj iný zdroj na ohrev vody? Tak čo sa týka ohrevu bazénovej vody, tak je tam namontovaný momentálne plynový kotel, ktorý v súčasnosti je tam. A potom ešte bolo aj doprojektované ohrev teplej bazénovej vody kolektormi, ktorý bol aj predpripravený vlastne. Toto sa rátalo v pôvodnej projektovej dokumentácii. Už od začiatku prevádzky tohto kúpaliska boli stále požiadavky od občanov na dohrev vody v bazéne. Vždy boli sťažnosti na to, že voda je studená, kúpalisko je mestské. Je tam príprava na túto technológiu, je to všetko dohodnuté. Ak to bude dnes schválené, o dva týždne celá technológia bude namontovaná a bude fungovať. Občania nášho mesta budú mať teplejšiu vodu na letnom kúpalisku. Je to relevantná požiadavka občanov. Nič tomu nebráni, aby to takto bolo zrealizované. Nech sa páči, pán Kočiš, pán poslanec Kočiš. Dobrý deň, pán primátor, vážení hostia, milí poslanci. Ja som sa chcel spýtať, a tak už mi trošku aj bolo odpovedané, že či bola urobená nejaká štúdia, alebo či sa rátalo aj s možnosťou iného ohrevu, či tepelné čerpadlá, alebo niečo iného, a či ten výsledok bude ozaj teplejšia voda a okolko, že či je taká momentálna, pred 8. či v roku 2008, čo bolo, je to možno, či už nie sú nejaké iné novšie technológie, alebo lepšie, a že by tá firma zobrala nejakú záruku, že to bude fungovať a že tie peniaze doslova, lebo sú to veľké peniaze, ktoré sa do toho vložia. No a pokiaľ by to bolo do tých dvoch týždňov, jak hovoríte, tak možno snáď, že tiež som si myslel, že či to už nie je neskoro, ale vidím, že ako urobili už predtým verejnú súťaž a je to pripravené, tak či je nejaká štúdia o tom, že sa to ozaj zlepší, že tie peniaze, finančné prostriedky budú vynaložené správne? Ďakujem. Myslím, že väčšina týchto otázok bola zodpovedaná. Je to tak naprojektované kvôli nedostatku finančných prostriedkov. Tam nebola zrealizovaná táto záležitosť, nebol ten ohrev. Teraz tie finančné prostriedky sú tu. Sú to zdroje, s ktorými sme v rozpočte, keď sme otvorili, nepočítali. Vlastne schválili sme predaj tých akcií v jarnom období. Peniaze sú tu, je možné ich použiť iba na kapitálové výdavky. Všetko je pripravené tak, aby ozaj sme občanom vyšli ústretí, aby ten ohrev na kúpalisku bol, aby voda bola teplejšia, aby už toto leto mládež, deti, mladí ľudia mohli využiť toto kúpalisko s väčším efektom. Do rozpravy sa prihlásil pán poslanec Lukič. Ďakujem za slovo. Čiže keď som dobre pochopil, tak jeden zdroj vykurovania tej vody už tam je. Áno, čo sa týka kotol, plynový kotol je tam.
Čiže nejaký zdroj tam je. Mne na celej veci možno vadí to, že sa zase vraciame do praktik minulého obdobia, kde niečo rozbehneme, niečo aj urobíme a postavíme poslancov preto a teraz už to máme, je to tak, že zajtra môžeme robiť a len to schválte. Zase sme pri tom. Ja len toľko. Poslanec Lukič, tento materiál bol prejednávaný v finančnej komisii, bol prejednávaný v mestskej rade. To nie je materiál, ktorý je teraz dnes na stole. O tejto veci sa rozpráva už možno mesiac. Bolo to prejednávané, bolo to riešené, takže nie je to úplne nová vec. A možno sa len poviem, že toto, čo bolo prejednávané, lenže kroky na to, aby sa robilo tu nejaké či verejné obstaranie v rámci prieskumu, už boli urobené dávno predtým. O tom rozprávam. No samozrejme, že to bolo urobené teraz v dostatočnom prestihu, aby sme čím skôr ten ohrev zrealizovali, lebo keď sme to navrhovali pre budúci rok, tak máme čas robiť obstarávania a ďalšie veci, ale chceme už tento rok, aby ozaj tá voda v tom letnom kúpalisku bola teplejšia. Nech sa páči, pán poslanec Pidany. Neviem, koľký z vás boli na tom kúpalisku minulého roku? Je tu niekto, čo sa chodí tam kúpať? Boli ste? Tak potom mi dáte za pravdu, že okolo plno ľudí a bazén pomaly prázdny. Bohužiaľ, je málo letných dní, voda sa bohužiaľ nestihne ohriať. Keď sme tu v tomto mestskom parlamente schváľovali to kúpalisko, ešte predtým, kým vôbec vzniklo, o tých konektoroch sme tam rozprávali, lebo už vtedy bola situácia, že sme o tom vedeli, len bohužiaľ nebolo dostatok peňazí. Teraz sa nám, neviem, či chvála Bohu, alebo nejak objavili nejaké zdroje. No a ja naozaj mám poznatok, ja tam veľmi nechodím sa kúpať, ale manželka tam chodí, lebo chodia aj kamošky s deťmi a skutočne tá voda je veľmi, veľmi studená. Najviac stále detí je v tom maličkom bazéne, kde je malá hĺbka a proste tam sa tým deťom ako tak voda tá nahreje, lebo je, hej, ale ten meter 10, čo je, či meter 30, čo je bazén, tam je, to aj viem zo správania mojich synov, že je veľmi studená voda. Za ďalšie, aj predrečníci, ktorí ste sa prihlásili a ste chceli niečo povedať, na všetko vám bolo zodpovedané. A ja by som radšej možno videl nejaký chodník opravený, ale keď vám pani Štefaníková povedala, že nedá sa to v tejto kapitále použiť. Pre mňa to je bodka. Dobre. V pohode. Keď vám pani Štefaníková povedala, že to bolo, že predpríprava bola urobená, to znamená, že bolo by hlúpe z našej strany, keď je urobená predpríprava na kolektory, rozmýšľať nad niečím iným. Ja neviem, ako sa to dá ešte nejak zrozumiteľnejšie povedať. A padajú tu dookola tie isté otázky. Tak teda počujem, buď pani Štefaníkovej neveríte, alebo pán primátor tiež povedal, však dobre, chce to rýchlo urobiť. Urobili nejaké ponuky, nejaké konanie, majú firmu, ale však keď to neschválime, tak to nepôjde. Dobre, tak ale potom tú zodpovednosť si zoberú poslanci na seba. Myslím, že mesto viacej urobiť nemôže, ako vám to vysvetliť, povedať, vy sa pýtajte, odpovede ste zatiaľ dostali všetky. Ani jedna nebola nejaká negatívna. Tak sa pýtajte ďalej, nech sa páči a potom poďme hlasovať. Ďakujem. Ďakujem. Do rozpravy sa prihlásil pán poslanec Čačko. Nepočul som vlastne Štefaníkovo, ospravedlňujem sa, lebo mal som niečo súrne vonku, ale ja som sa dnes tomu trošku venoval, zisťoval som, čo jak to je. Samozrejme, súťaž je ukončená, víťaz je jasný. Rozprával som dneska s víťazom súťaže. Víťaz súťaže, keď sa mu zajtra povie, že sa do toho ide, tak vlastne zajtra si tie kolektory objedná, do ktoré má vraj pripravené a do dvoch týždňov bazén nám môže fungovať. To, že pán primátor robí veci podľa mňa veľmi zlé,
neviem, či na to by občan doplatiť mal. No, pán primátor, ty sa osmievaš stále, ale proste taká vec by sa mala stále predjednať so zastupiteľstvom, lebo ty proste nás poštváviš pred hotovú vec, kolo kolektorov sa chodí možno 3-4 mesiace, je záujem ich mať, ale keďže my sa stretávame nepravidelne a pomerne chaoticky, tak ťažko sa to tam dáva do toho programu, ale o tie kolektory tí chlapci bojujú, ja nie, možno 3-4 mesiace. Čiže úplne súhlasím s pánom Lukičom, a keď som nepočul celý jeho príhovor, že proste postaviš nás pred hotovú vec a keď nás potrebuješ, si nás zavoláš a keď nás nepotrebuješ, tak na nás kašleš. Proste také veci by si mal predjednať s, ja neviem, s predsedami klubov a povedať, treba nám toto, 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 ideme robiť to a to. Ale my nevieme o ničom, to hovorí, že už mesiac sa o tom rozpráva, možno, že vy na mestskom rade, ale my proste o tom nevieme. My sme sa to dozvedeli z materiálov. My jednoducho nevieme o tom. Čiže neviem, či teraz by sme mali obyvateľov trestať za to, že pán primátor komunikuje tak, jak komunikuje. Proste áno, pán primátor, môžeš sa usmiať, lebo ty si jediný spokojný občan v tomto meste, čiže máš dôvod sa usmiať, ale ja si proste myslím, že by sa to malo robiť inač. Teraz ide o to, či z nejakej ješitnosti tie kolektory neurobíme, čo si myslím, že by nebolo veľmi vhodné, lebo tí ľudia ozaj na to čakajú. Pán poslanec Čačko, okrem tvojich osobných invektív k mojej osobe si nič múdre nepovedal. Povedal si možno iba fakt, ktorý tu odznel, že firma, ktorá je pripravená, môže veľmi rýchlo túto investíciu zrealizovať. Pokiaľ sa týka prípravy materiálu na zastupiteľstvo, tak ako som už povedal, sú prejednávané v komisiách, sú prejednávané v mestskej rade, materiály máte 7 dní dopredu. Nikto vás dnes nepostavil pre hotovú vec. Kto sa zaujíma o fungovanie mesta, o činnosť mestského úradu, o prípravy projektov, sa neobmedzuje len na túto zasadačku, ale komunikuje s príslušnými útvarmi mesta, komunikuje s vedúcimi, s prednostom, so mnou. Ak ty prídeš len sem, priamo na zasadnutie a mesiac, ja neviem koľko, sa nezaujímaš o to, čo sa deje v meste, čo sa pripravuje, tak ozaj môže byť prekvapený, ale nebudem okrádať o čas všetkých prítomných v tom, aby som reagoval na tvoje invektívy. Proste výsledky volie možno budú doznievať celé 4 roky u teba, tak doznievali predchádzajúce. Proste ty si ten najlepší kandidát na primátora. Všetkým je to jasné, len nepodarilo sa ti presvedčiť ľudí v tomto meste už dvakrát o tom. Takže nech sa páči, pán poslanec Pidány s faktickou. Ja len rýchlo zopakujem na predrečníka, teda na pána Čačka, že však si povedal predtým, že bolo prejednané v komisiách, bolo prejednané v mestskej rade. Tak neviem, Igor, nemáš nejakého kamaráta v nejakej komisii alebo kamaráta v mestskej rade, aby sa ti dostala tá informácia? Tak vieš, ale za to už primátor ani my ostatní nemôžeme. Tak ako neviem, čo ešte čaká, že vám budú zvoniť telefóny a pán Čačko, chceme tak urobiť, skúste, môžeme, porozmýšľajte. Fakticky pán poslanec Bľacha. Ďakujem. Keďže mi bolo vysvetlené, že sa to nedá použiť na opravy chodníkov a výtlkov, takže ja stiahujem svoj návrh späť. A jedna otázka iba, chcel by som vedieť, či je stanovený nejaký termín ukončenia a osadenia a spustenia kolektorov na kúpalisku. Ďakujem. Poprosím pani vedúcu, aby reagovala. Ďakujem. Keď sa zajtra podpíše zmluva, tak do 2 týždňov od podpísania zmluvy. Neviem presne dátum potom, kedy to tam vychádza, ale do 2 týždňov od podpísania zmluvy. Môžeme ten termín dať priamo do zmluvy. Ale takto je to aj v zmluve, v návrhu zmluvy, čo sme pripravili. S faktickou. Pán primátor, odhliadnúť invektívy, ktoré tam hľadaš vo vystúpeniach,
Ešte raz za poslancov, ktorí rozprávali predo mnou. Nám ide o to, že ty 15. mája vypíšeš ponukové cenovú ponuku v polovici mesiaca máj bez toho, aby si dal tú povinnosť a slušnosť porozprávať s poslancami, či ideme do toho, či nejdeme do toho. Potom nás postavíš pred hotovú vec, buď budeme tí dobrí, alebo tí zlí, ktorí to nechcú. Nám išlo o ten proces. Nič iné, bez invektív. Pán primátor, ja neviem, jak to mám proste slušne povedať. Treba také veci predjednať so zastupiteľstvom, lebo zastupiteľstvo schvaľuje, takú výšku schvaľuje zastupiteľstvo, čiže bolo by slušné povedať, ideme chystať takú a takú súťaž, tak to nie je až také ťažké, pán primátor. Ja neviem, čo také chcem, vieš, tie tvoje odpovede do nekonečna, že sa neviem zmieriť a ešte sa tváriš, pán primátor, aký si vyhral nado mnou matematickú alebo fyzikálnu olympiádu. Ty si vyhral len súťaž v ohlupovaní ľudí. Lebo ty proste nerobíš nič a vieš, a stále proste ja sa nie zmierim. Pán poslanec, nehovoríš k veci, berem ti slovo. Nech sa páči, pán poslanec Tkáč. Nie, pán primátor. Ja... V zmysle rokovacieho poriadku, ak nehovoríš k téme, ja proste, berem ja ti slovo. Vypnite pána Čačka. Upozorniť. Okrádaš o čas ľudí v tejto sále. Nech sa páči, pán poslanec Tkáč. Kolegyne, kolegovia, myslím si, že tu nejde o to, či montujeme kolektory, tepelné čerpadla alebo čokoľvek. My dokončujeme akciu, ktorá bola začatá pred 7-8 rokmi. Stavebník, keď si postaví dom, skolauduje a sa doň nasťahuje a chýba mu fasáda, tak si myslím, že robí všetko preto, aby tú stavbu dokončil. O to isté sa, myslím, v tejto chvíli snažíme aj my, tak podporme túto akciu, ukončíme kúpalisko, aby v plnom rozsahu slúžilo občanom tak, ako sme to na počiatku chceli. Ďakujem. Do rozpravy sa prihlásil pán poslanec Lukič. Priznám sa, že je to také zábavné počúvať ako toto. Milan, keď mi povie, že sme to naplánovali pred 7 rokmi, povedz mi, kde si bol v decembri, keď sa schvaľoval rozpočet na tento rok. Vtedy si to nevedel? Mohli sme to dať takisto aj my do rozpočtu mesta. Tu nie je nikto z nás proti tomu, aby tam tie kolektory boli. Sme tu proti spôsobu, akým sa to navrhuje, akým sa to predkladá zastupiteľstvu. O tom tu je reč. O ničom inom. Tu nikto z nás, myslím, že ani jeden nie je proti kolektorom. Len máme skúsenosti z predošlých rokov, ja hovorím za predošlé 4 roky, kde sa urobilo niečo a sa to podsúva poslancom a toto musíme. Toto odburajme. Poďme rozprávať dopredu o tom, čo chceme robiť, ale nie na poslednú chvíľu, že už dnes to treba, lebo zajtra stoja tam s lopatami, stoja tam s panelmi. Nie takýmto spôsobom. Tu nikto nemá ani pol slova pripomienku ku kolektorom. Pán poslanec Lukič, ak nechcete, nemusíte to schváliť. Celé to bolo pripravené kvôli tomu, aby sa stihla táto sezóna. Bolo to tu vysvetlené. Bolo to prejednávané v komisiách, bolo to prejednávané v rade. Zbytočne z toho robíte problém, pretože... Možno si to pán primátor nepochopil. Toto je smerované tebe, tieto debaty. Presne som to pochopil. Tak keď si to pochopil, ja tak chápem, to neobrácaj na to, na tie panely. Tu je na ten spôsob, akým sa prejednávajú veci v zastupiteľstve a akým sa predkladajú. Len k tomu to smeruje. K niečomu inému. Tento materiál je predložený štandardným spôsobom. Jednoducho, tí poslanci, ktorí v tom chcú vidieť nejaký problém, vidia v tom problém. Ja si myslím, že takýmto spôsobom sa vždy predkladali materiály. Nech sa páči s faktickou, pán poslanec Pidaný. Ja len zázaj, Ľubo, teba sa spýtam, však ešte aký iný spôsob existuje? V komisiách to bolo, bolo. V mestskej rade to bolo, bolo. V čom je problém? Nerozumiem. Fakticky sa nedá reagovať na faktickú. Ďakujem, končím rozprávu k tomuto bodu. Ozaj, mrzí ma
štýl, akým niektorí poslanci reagujú. Je to štandardný spôsob predloženia materiálov. Máte právo, ak teda nechcete schváliť takúto akciu, nemusíte ju schváliť, ak chcete, schválite. Takže poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje použitie finančných prostriedkov z predaja akcií spoločnosti Príma banka Slovensko AS za kúpnu cenu 25 800 € na realizáciu slnečných kolektorov na ohre vody v bazéne na letnom kúpalisku. Obidva naraz budeme? Myslím, že návrh je zrejmý. Tak... Áno. Po druhé, úpravu rozpočtu na rok 2015 takto. 451 príjem z realizácie ostatného finančného majetku plus 25 800, 06.2.0 rozvoj obcí plus 25 800. Ďakujem. Dám hlasovať o tomto návrhu na uznesenie. Kto je za toto uznesenie? Za 18, proti nikto, zdržali sa 2, toto uznesenie bolo schválené.